Ty kokos. Dámy a páni, vítam vás v novom diele True Talk. Dneska tu mám hostia Filipa Jovanoviča, alias Jovinečka. Bráši, ahoj. A teraz si akože podávam ruky? Si? Aha, áno? aha, tak, dobre. Tak, čo si normálne. Počkaj, ja som stále v šoku ešte. Vítaj v tme. Ja hľadám, že jeden pixel aspoň biely, vieš? Niečo, ale že? Nič to není. Čo by si sa mohol chytiť? Kedy si bol v takejto tme? No v takejto asi nikdy. My sme vlastne na začiatku si Filip potiahol jednu kartičku a tam bola otázka, v ktorom momente svojho života si bol najbližšie k smrti? No vieš čo, ja som mal chvíľonku čas rozmýšľať nad tým, že vlastne čo odpoviem, ale prvú vec, čo som povedal, že niečo sa mi stalo veľmi akože recently, hej? Áno. A to bolo to, že ja milujem adrenalín, ale akože moc to už nehrotím, lebo však ja úplne rozumiem, že to, čo sa momentálne mne deje v živote, a určite to poznáš aj ty, žijeme si sen proste, je to geniálne, netreba vôbec riskovať to, že o to prídeš v zlomku sekundy proste. Už týmto som si prešiel v 17, 16 a v 18. Okay. Ale aj tak som niekedy adrenalinový junkie a mohlo to zle dopadnúť aj teraz. No počúvaj, boli sme na Zrče a mali sme tam skútre. Ja som nevedel, že aký je rýchly, ja som ale chodeval, že v kuse, vieš, v Tajsku som bol veľakrát, v Španielsku sme chodili po skútrami všade, tade a bari aké ešte destinácie vo Vietname. Vždy pohoda, hej, ale to väčšinou sme brali tie 125-ky, 150-ky objemy, že proste taký chillový, proste len z bodu A do bodu B, no ale oni mali 350 a to šlo, že pomaly za 4 sekundy to bolo na stovke. A ja, že wow, to je dobré, ne? Tak som išiel po tých serpentínach, no vyjebal som to na sekal som si to, aký by som bol na nejakej dráhe. Úplne som si predstavil, že som na motokárach, vieš? Ale tak to je trošku izolovaná vec, kde keď aj nadrbeš, tak si v pohode. No a prišla taká ostrá zatačka a ja som zistil, že proste ja to neubrzdím ani za piču. Ono asi v priebehu 2 sekúnd mi prešiel že život pred očami, lebo ja som vedel, že už ten protismer, do ňoho musím vletieť. A teraz, že či tam bude auto alebo ne. Keď tam bude auto, ja som mŕtvy, lebo on ma proste nabere ma. Ja som išiel tak 70 a vtedy, keď som už začal brzdiť a to auto proste hoci koľko by šlo, tak by to len bol násobok toho a ja som nemal nič, len malo jednu príľbu, hej? Ešte len plávky na sebe. Našťastie tam samozrejme nič nebolo, ak by som tu už nebol. Čiže neumrel si teda, hej? Neumrel som, hej, bolo to blízko, preto som blízko. Lebo bol som, že hej, to skončí, vieš. No. A vyšiel som až na kranicu, až za tú cestu, proste som skoro vydrbal, ale našťastie som to ešte nejako zastavila. Pretočil to a išiel ďalej, ale cesta odvtedy má normálne, že toto bol iný Filip, vieš, že od toho momentu ja som len rozmýšľal nad tým, že tak ja tu budem ležať, chrčať, budem si pamätať, že som dochramaný, alebo budem ešte vôbec v takom stave, že budem vedieť vnímať, alebo sa zobudím už niekde na inej strane. Hej, no jasne, Barčo sa akože... Bolo ich takýchto viacej situácií, ale toto bolo len také, že Taký prštek od pán Božka, vieš, že výstražný, že... Hlúposti. Vieš čo, ja tiež som akože človek, ktorý sa musím priznať, že celkom si idem adrenalín. Hrozne sa snažím dostať momentálne k takému skydivingu, ale v rámci toho, že skočíš z hory a máš tú blanu, vieš, že blanovú kombinézu. Samozrejme, že tam sa nedá dostať hneď, že ty musíš urobiť niekoľko zoskokov. Takže do tohto by som sa akože hrozne chcel dostať. A to paradoxne na to, jak to vyzerá extrémne, tak podľa mňa je to ešte celkom bezpečné, vieš, že podľa mňa takéto tieto Isle of the Man alebo Man of the Isle, tuším, že alebo jak sa to volá, že to sú tie také motorky, že máš tuším, že 100 alebo 200 jazdcov, ktorí idú že extrémne rýchlosti a že každoročne tam proste máš úmrtie 2% proste ľudí alebo niečo na ten štýl. Keď si to nikdy nevidel, ja som to musel vidieť, aby som tomu pochopil. Mne to vlastne ukazoval môj švagor. A je to kvázi, že rýchlostné motorky, ale ideš typu, že keď máš že malinký kopček metrový, tak letíš, ja neviem, ďalších 50 metrov, lebo ideš takou rýchlosťou. Je to nepredstaviteľná rýchlosť, akože neopísateľná, akože takto na oni idú všetci naraz, alebo čo? Áno, a idú vlastne všetci naraz a všetci sa nejakým spôsobom tam proste predbiehajú. Vieš, sú to normálne, že típci, ktorí tam chodia s rodinami a reálne sa s tými akože rodinami proste lúčia s tým, že je dosť pravdepodobné, že tento rok to môžem byť ja, hej, v zmysle. Čiže akože toto je, že dosť extrém. Takže to je super, ne? Taký tatinko, to je radosť. Áno, díky oci, hej. Díky, že sa tu nehal, máme hypotéku, hej, mamina všetko musí splatiť, 4 deti si spravil, hej, sa tu zamrdať. Adrenalinový junkie, čo sa týka robenia detí, jasné, všetko proste. Všetko naplno. Ale chcel som tým povedať, že rozumiem ti a keď si povedal akože tie nejaké destinácie, tak možno ktorá bola taká, že z tvojich obľúbených a kam by si možno ešte chcel ísť, to mňa veľmi zaujíma v rámci cestovania. Mne strašne praslo k srdcu Thajsko. Tam chcem ísť určite každý rok aspoň raz, tak to bude aj tento rok. Sice už
som bol tento rok na začiatku a ešte nakoniec by som išiel v decembri. Alebo v januári potom hneď 2026, takže toto. Tí ľudia, tá atmosféra, to sa nedá ani úplne opísať tým ľuďom, že z toho videa, aj keď robím nejaké vlogy, tak akože povedia ti, že pekné jedno s druhým, ale že prečo práve Thajsko, že celý svet a ty si vyberieš Thajsko, ale no to pochopíš, až keď si tam, naozaj, tam je iná energia, neviem to opísať. Tam si tak vyčilovaný, len máš svoj skútrik, ideš si tuto zastaviť, dáš si kokos, ideš na pláž, na túto, na jentu, na tamtu, zahraš si padlík, dáš si drink, potom na nejaký street food sa zastavíš, dáš si tam patajík, ktorý ti spraví pred tebou. Všetci sú vysmiatí od ucha k uchu, dáš si zmrzku, toto ideš spinkať a toto zase dookola. Normálne tam si jak v nebi. Dobre vibes, akože ja som tam bol prvýkrát teraz v januári a musím povedať, že to bolo veľmi príjemné. Mne osobne tam trochu akože vadilo teplo a komáre. Na druhej strane musím povedať, že fakt tam boli extrémne priateľskí ľudia. Fakt ten servis akože bol že výborný a mám pocit, že to začína byť taká veľmi, veľmi obľúbená akože destinácia. Hej, akože už tie mesta na mape Thajska sa dosť zaplňujú. Extrémne sa tam začína stavať, chodia tam veľké brandy hotelov a to je samozrejme sa trošku tak kazí už potom tá panenská krásna krajina, ale tak to tak proste býva, no. Keď je niečo dobré a sa to rozkrikne, tak sa to hneď pokazí turistami, to proste... Je to tak, vlastne ty to ale spájaš samozrejme, že aj s robotou, tým, že proste vloguješ a tak ďalej. A už si celkom prešiel, mám pocit také, že celkom pestré spektrum tých rôznych kariérnych ciest. Je niečo, čo máš niekde tak na pozadí, čo by si ešte že chcel vyskúšať v rámci tej kariéry, v rámci tej práce, niečo typu, že napríklad robíš veľakrát super videá a v rámci toho podávaš nejaké herecké výkony, že chcel by si niekedy zahrať že vo vážnom filme? Vieš čo, dobre, že to hovoríš. Mal som dlhé roky už jednu víziu a to bolo buď účinkovať, alebo byť súčasťou nejakého väčšieho filmu. A až prišiel moment, kedy si to viem spraviť sám. Takže teraz sme už pár mesiacov v procese tvorenia scenáru, ktorý už je skoro celý spravený vlastne a už sa len dohadujú budžety, produkcia jedno s druhým a na budúci rok ideme točiť normálne full celovečerak. Není to vážny film, je to komédia. Je tam viacero kolegov z mojej branže, ktorých mám fakt rád, content creatorov zapojených a ideme spojiť túto social media scénu s tradičným formátom filmu. A kinom a Netflixami, že proste bude to naozaj, že big. Ja som takto vlastne aj trénoval už posledný rok na minifilmoch, len tak sme sa hrajkali s kameramanmi, písali si scenáre, skúšali, že aké to je proste robiť niečo väčšie ako len minúta a pol zábavy, vieš. A už sme proste dospeli do toho štádia, že počujem a že poďme proste big. Už to videli dokonca aj nejakí profici, ľudia, ktorí tu majú za sebou aj veľké filmy, aj komédie a veľmi sa im to páčilo, takže som natešený ako malé dieťa, mám rešpekt pred tým a tak, no, takže v tomto sme momentálne v štádiu. Vieš čo, z toho sa extrémne teším, lebo ja mám pocit, že teraz vyšlo pár super filmov slovenských a mám pocit, že ale dlho sme robili vlastne veľmi takú akože vážnu tvorbu, kriminálnu tvorbu a pritom akože Češi robili veľa tých takých akože presne komickejších filmov, ktoré fakt, že boli proste geniálne, hej, od Slunce, seno, jahody, cez všetky tie akože staré až po tie novodobé. Takže teším sa z toho, že tu ide z nikto niečo ďalšie, ako keby že v tomto žánri. Mňa osobne tento typ žánru filmového extrémne baví, takže veľmi vám to prajem. Chcel by si s tým ísť aj nejakým spôsobom potom, že do zahraničia, alebo ťa láka ako vyslovene Československo? Polský dubbing, maďarský dubbing, neviem, jak by to vyzeralo. Teraz sme zameraní len na Slovensko a Česko a potom máme už aj nejaké projekty, nejaké vízie na ďalšie veci, ktoré by mohli byť aj international a to je spojené s AI a s takýmito straničkami, s generovaním a už proste prichádza doba, kedy sa nebudú točiť filmy, ale budú sa generovať, vieš? Jasne. To je tá halus, že ty ušetríš tónu času, tónu workforce, peňazí na tom, že ty spravíš len dobrý scenár a normálne si kúpiš licenciu na tváre nejakých známych hercov, alebo niekoho, koho tam chceš, môžeš to mať úplne no name a ty vieš normálne vygenerovať film za týždeň celý. To je fakt mega. To je šialené. To je dosť crazy, ale proste shiftuje sa takto tá doba a proste buď sa adaptuješ, alebo ťa to zje. Ale reálne ty vieš strieľať tie filmy ako na pase. Ale musí to mať nejakú štruktúru, nejakú platformu, kde to budeš dávať a toto bude také, že nové odvetvie, v ktorom sa tiež musí človek uchytiť a vedieť to robiť najlepšie. Jak vždy. Akú superschopnosť by si chcel mať? Podľa mňa by to bolo niečo strašne, nejaký soft skill, ktorý ani není, že super schopnosť, ale pre mňa by bol super schopnosť, lebo v živote neviem určité veci robiť dosť
dobre, ale tam sa podľa mňa viem aj dostať, ale pre mňa by to bola super schopnosť tým pádom, vieš čo myslím? Jasne, no, kľudne hovor. Ja som človek, ktorý sa chce strašne zapáčiť druhým ľuďom a to ma niekedy proste extrémne ubíja, lebo strácam svoju hodnotu týmto. Mám akýby problém byť nelúbený inými ľuďmi, ktorí ani pre mňa neznamenajú veľa. Mám s tým problém. Mám že taký blok. Pozri, človek si povie, že Jovinečko, ty kokos ide na námestie s parochňou a s oným a so šatami, tak ten má úplne piči, čo si ľudia myslia. Toto je samozrejme pravda, jasné, akože v tomto som sa akože nejako vytrénoval, je mi to jedno, ale sú momenty, sú situácie, kedy som naozaj úplná obeť toho človeka a chcem proste, aby ma žral, alebo aby ma uznával a keď tak, že spravím preto všetko a aj sa ponížim kvázi pred samým sebom. To je vec, ktorú by som bral ako super schopnosť, keby som to vedel odstraniť zo svojho života. OK. Ja si myslím, že si veľakrát neuvedomujeme, že ako veľa ľudí toto nejakým spôsobom má, že ten strach z neprijatia. Tiež je to niečo, čo ja mám v sebe. Viem, že to pramení niekde z detstva. Ako som prechádzal rokmi, už je to lepšie. Ale pamätám si obdobia a nehovorím, že to nerobím dnes, také buď porovnávanie, alebo presne chceš dokázať, že si dosť dobrý a podobné veci. A myslím si, že je to jeden z tých takých motorov, ktorý ťa naháňa, že na jednej strane máš ten obraz neba pred sebou, ktoré máš, že wow, čo všetko môžem dokázať, akú veľkú hodnotu môžem priniesť svetu a čo všetko z toho sa dá mať, hej? A na opačnej strane ako keby, že ťa naháňa to, že OK, keď to nebudem robiť, tak potom presne nebudem prijatý a tak ďalej, takže chápem a myslím si, že je to otázka určite, ak si hovoril, že toho sebavedomia a vedomí o sebe a takej tej autentickosti a sebalásky, vieš, že keď sa ťa teraz opýtam, že je to teraz lepšie, ako to bolo niekoľko rokov dozadu? Určite áno. Super, vieš. A to je podľa mňa len to, že prichádzajú ti do života určité veci, ktoré ťa to presne naučia, že tým, že je to akože s ľuďmi, že chceš byť akože prijatý, tak proste je to cez vzťahy, či už kamarátske, romantické, rodičovské, hocičo, kedy vlastne si ochotný ísť za svoju hranicu presne tej sebalásky a nejakých svojich limitov, len aby teda si vyhovel, ale samozrejme, že to má nejaké svoje následky a vlastne tým ťa ten život podľa mňa krásne učí, že tak ďaleko vlastne od teba, od tvojej autentickosti a od tvojich potrieb ťa to vlastne dostane, že už ti bude tak zle, že ten pocit toho, že je ti zle vlastne v tej pozícii mimo toho tvojho autentického bytia, že to prevrší ten strach, ktorý máš vlastne z toho opustenia a zrazu vlastne si povieš, že ty koko, že kašlem ja na to, že nestojí mi to za to. Keď ma nechceš takého, aký som, tak proste kašlíme na to. Podľa mňa je, že hrozne veľa ľudí toto rieši. Hej, reálne. A klobúk dole za to, že si to vytiahol. Lebo podľa mňa to není jednoduché akože povedať len tak, vieš, hlavne z pozície toho, že aj ja som kedysi mal, vieš, úplne ten pocit, že že OK, tak už teraz dajme tomu, že tam mám nejakých sledovateľov, tak asi by som im nemal akože dávať pocit, že som aj ja človek alebo niečo, vieš, taký ten zvláštny pocit toho, že áno, to je stále ten boj toho tvojho ideálu a toho, kto si naozaj áno, si tam stále. Áno. A to stále bude, to je v poriadku, že byť dokonalým človekom sa nedá, proste to je proces, len si to treba proste musíš to akceptovať, že to je nekonečný proces. Áno. To sa len zlepšovať stále a hlavne o tej akceptácii, akože to mi asi ide najviac. Inak vieš, čo sa mi páči? Naozaj, toto je asi jeden z najlepších podcastov, aký som kedy mal. Toto je super. Akože fakt ti musím povedať, že toto je taká seška s felakmi u niekoho v byte a proste len sedíte na gauči a proste rozprávate, filozofujete, debatujete naozaj o hlbokých veciach, o svojich strachoch, o svojich túžbách, o všetkom tomto. To som veľmi rád. Fakt dobrý setup si tomu celému spravil, aj tie otázky, aj tá tma a aj ty sám, proste samozrejme bez teba by to nebolo ono, lebo a pritom sa ani nepoznáme poriadne. Jasné. Že akože vnímame sa jedno s druhým, rešpektujeme sa a takto, ale je geniálne, ako rýchlo sme sa vedeli dosť klznúť, vieš, do takých tém, keby sme si dali hubičky teraz, vieš? Jasné. Rozprávame sa o týchto. Takže super, len to mi tam sklzla myseľ, že to musím povedať. Som veľmi rád. Je to veľmi rád, ďakujem. Akože z tej povrchnej stránky sa zdá, že sme si cudzí a mám pocit, že všetci ľudia nakoniec ako niekde v tom jadre, kde práve možno tie hubičky aj akože veľakrát keby dajú preč nejaké to ego a to povrchné a idú hneď, vieš, úplne že do toho jadra a našej podstaty. Tak ja myslím, že v tej našej podstate sa všetci keby poznáme a prechádzame si, vieš, že veľmi podobnými vecami, hej. Čo by si urobil, keby si sa stal na 30 minút nesmrteľným?
Išiel by som skúsiť ten skydiving z toho, no. To by bolo brutálne. A išiel by som cez to oko, vieš, čo, som videl také reelsko, kde išiel normálne cez takéto oko skaly, že on prešiel cez neho. Asi by mi to nevyšlo. Ježiš, to musel byť nejak pekný magor. Ja keď niekedy vidím, že letia, že vieš, že dobre, ja keby som skočil, tak skočím, no, že vieš, že do vzduchu, ale niekedy letia, že proste nad lesom, že meter nad proste korunami stromov, vieš. To je neuveriteľné, keď to pozeráš. To už je ten najväčší hardcore. Akože keby necítim bolesť, hej, že som nesmrteľný a necítim bolesť, tak kvázi nemôže sa mi nič stať. Asi by som skúsil proste, že skočiť z nejakého veľmi vysokého miesta. A toto mi napadlo presne, že skočiť, ale akože aj cítiť to, ako sa rozpleštíš, alebo že by si sa nerozpleštil, že by si to práve neviem. Že iba by si sa respawnol akože potom. Alebo že by ti proste nič nebolo, že padneš ak v sne, vieš, že proste len padneš a si v pohode. Jasné. Alebo vieš, čo by som napríklad vyskúšal? Skúsil by som ísť, že autom a na diaľnici napríklad, že nemáš niekedy taký akože intrusive thought, že čo by sa stalo, keby teraz to proste, že zvrtnem. To zvrtne, že je jasné, že čo by bolo keby. Hlavne, keď mám plné auto. Ja. Vtedy to chcem robiť. Alebo napríklad, že bitka s medveďom. Toto, dobre na to ideš, presne toto, že ja by som sa pustil do nejakých psov alebo do medveďov a že čo to spraví. Fuj, minule som videl také video, jak sa čávo, neviem, jak sa dostaneš do tejto situácie, ale kvázi, že čávo je, že má čelovku, je pod vodou a je, že kebyže v jaskyni, ale medzi dvoma skalami, že nad sebou máš skalu, pod sebou máš skalu a ty sa iba medzi nimi plazíš a máš akurát ledva priestor na to, aby si sa cez nich prepchal akože hruďou. A iba si, že medzi dvoma obrovskými šutrami a že a iba tam niečo povedal, že už asi som sa zasekol, že tuto teraz, že asi nevycúvam, vieš. A úplne si, že... Fú, ani nehovor. Jak sa dostaneš do tejto situácie? Ešte asi pred 3 mesiacmi som mal také, že lajkované a algoritmus vyjadzoval na YouTube iba caverov, ktorí sa niekde zasekli a proste tam zomreli. To boli také príbehy, že 3 ľudia išli cez nejakú strašne úzkú štrbinu, prešli do nejakej väčšej, tam sa dali táborisko, potom išli ešte hlbšie, asi 500 metrov išli hlboko a zase úzka štrbina zrazu začalo liať jak svinia a oni boli úplne na spodku a zrazu tam sa valil proste potoky a vodopády vody do tej jaskyne a oni vedeli, že sú v piči a že nemôžu nič robiť a proste tam 3 dní umierali, lebo tam sa nedalo prejsť už cez úzky priesmyk, lebo tam išla v kuse voda napríklad. A také, že mentálne, alebo že sa úplne že zasekneš a proste zostaneš tam, neviem, že dole hlavou niekde a nevieš ho ani vyťahnuť, ani mu pomôcť a ty si za ním a on sa zasekne ako prvý a neviete výjsť odtiaľ už. Proste, no fuj, to je najhoršie, akože tam nechceš zomrieť. Ja neviem, prečo tam ľudia lezú do takýchto úzkých jaskyň. Prosím vás, nelezte do úzkých jaskyň. Toto je napríklad adrenalín, ktorý mne v živote nechýba. Ak by si sa mohol stretnúť s hocikým na svete, aj s mŕtvým, kto by to bol a prečo? Lazarov sa volá. Ten vedec z Ameriky, z Area 51, ktorý už asi 30 alebo 40 rokov hovorí tú istú verziu toho istého príbehu, ktorý je dosť komplexný, ako pracoval na rekonštrukcii spadnutého UFA. Normálne, že akože lietajúceho taniera, on bol v mŕte podcastov všade, tade oni ho úplne zdiskreditovali z tej vedeckej komory a neviem všetko, že proste, ja neviem akým spôsobom, že žije ešte, lebo veľakrát tieto whistleblowers proste boli odstranení. No, ale neviem, že či mal už taký fame, že by sa to nemohlo akože úplne ututlať, ale je to dosť zaujímavé, chcel by som vedieť, že či naozaj tu je niečo takéto, lebo ja som pozeral, on bol na Joe Rogan podcaste vtedy a počúvam, že ty kokos, to je šialené, že proste technológia, to ako oni rozdelili všetkých najlepších vedcov, ktorých mali z krajiny na jeden projekt, ale rozdelili ich tak, aby nevedeli, že úplne skonštruovať tú vec, alebo nevedeli, že na čom presne pracujú, že každému dali určitý komponent, vieš, ale že raz bol v tom hangari a videl to a že tam proste, akože neviem, teraz bude možno, že znieť ako konšpirátor, ale fakt ma to zaujíma, že či tu takéto niečo je, či to není a tak, no. Takže s ním by som chcel pokecať a spýtať sa len, kamo, že reálne, alebo o čo tu ide? Robíš si na srandu, alebo 30 rokov. Chápem, vieš čo, za mňa akože na základe tých teórií, že proste je vesmír nekonečný a tak ďalej, by bolo podľa mňa celkom ignorantské si povedať, že nič proste už ďalšie tu asi neexistuje, ale ešte neviem, ja som taký, že odkedy si proste uvedomíš, že niekto ti povie, že počuj si proste na nejakej obrovskej planete, hej, proste kus hmoty, ktorý z nejakého dôvodu má proste vnútri jadro, ktoré je extrémne žhavé, ale ty si akože v pohode a si, že letíš proste vesmírom, ktorý je vlastne, že prázdnota, na nič nenatrafíš a vlastne vznikol tu nejaký život
a chilluješ si tu v atmosfére. Som taký, že ak je toto možné, tak akože hocičo je možné. Že proste áno, dobre. nie je asi niečo, čo by si ma presvedčilo, že proste nie je možné, hej, že minule som počúval, alebo videl respektíve nejakú akože teóriu, hej, teraz už sa dostávame proste do bodu nejakého kvantového computingu a vôbec tá kvantová fyzika. A vlastne iba, že Čavo proste prišiel s teóriou, že na svete sa akože odohráva, že nekonečno možných realít, tak ako tvoje rádio, tiež sme naladení na nejakú frekvenciu a na základe toho žijeme proste túto. A že je dosť možné, že v rámci toho, čo tu je, tak tu stále žijú dinosaury, ale proste žijú na inej frekvencii. Vieš čo myslím, že proste, že dejú sa tu že hrozné veci, ale že my sme že naladení na niečo a to sa proste odohráva tuto na Zemi. Vieš čo myslím, že ďalšia proste úplne že vec, že iba halu sa nad tým zamyslieť. Čo bola taká nejaká ďalšia konšpiračná teória, ktorú si ideš, že... Ma fascinuje, a keby som že sa chcel stretnúť s človekom, alebo aj s človekom, ale skôr do akej doby by som sa chcel transformovať, alebo teda presunúť a uvidieť to. No. Stavanie pyramíd. Okay. Ja chcem vedieť, jak postavali pyramídy. Nech mi nehovoria, že to boli kladky a že to boli dlátá, lebo to sa nedá proste. Neviem, či si videla, že normálne skúšali zrekonštruovať opracovanie jedného toho kvádru do tej formy, akej sú tam, neviem, koľko, 10 000 alebo 100 000 tých kvádrov, aby spravili tú pyramídu, hej? Jasne. Tú Cheopsovu napríklad. A že oni to tamtou pílkou pílili, neviem, či ich nerozbili asi 60 a neviem koľko dní pílili, aby odpílili, že 10 cm z toho celého kvádru. Tak teraz mi povedz, že ako oni môžu, že dokonale rovné kvádre preniesť, samozrejme neviem koľko to bolo, stoviek kilometrov od najbližšieho miesta, kde také kvádre sú. Presne. Ten kameň, ako to preniesli, že dobre, ešte ako preniesť sa to možno nejako dá, neviem. Ale ako to vyťahneš do takej výšky, ja neviem, či ten najväčší v tom strede, tá šachta, je postavaná z takých väčších kvádrov, tie majú 50 alebo 150 tón a to jak zdvihneš kladkou, však to by museli byť, celý Egypt to musí ťahať, hej? No a takže tak, no. Neviem, a je to dokonale postavené, tá geometria toho, precíznosť, presne, že to dodneska stojí, že to je otočené na svetové strany z odchýlkou, neviem koľko stupňa. Lemuje to nejak proste hviezdy, alebo čo proste, že je to na je to akože, je to extra. A ešte si neviem, či počul, že teraz robili lidar, myslím, že to bol lidar, skeny pod pyramíd a že sa zistilo, že tam pokračuje tá štruktúra dole, ešte niekoľko stoviek metrov. Čo? Takže neviem, akože toto sú taký vždy, že rozdeľuje sa to na dva tábory u mňa v okolí, že jedný taký, čo že dobre, jasné, dobre, povedz si to. A potom ma nehajú tak, ale potom sú druhí, ktorí naozaj špekulujeme s tým, že čo. Ja nehovorím teraz, že všetko je konšpirácia, všetko tu riadia lizardi, ale tomuto proste nepočul som ešte dobrú teóriu, že ako sa to vytvorilo. Chápem, rozumiem. A počul si o tom, že sú pyramídy, že tuším, že Bosnia a Hercegovina? Ja som tam bol. Ty na tých pyramídach? No jasné, ja som bol, to je vo Vysokom. Aký to bol zážitok? Ale úprimne neviem, že či to je reálne. Nechcem s tomu všetkému veriť a nevieš to zistiť ani tam, keď si. Je to zaujímavá teória, že by to bola pyramída, ale nedá sa to úplne dokázať. To je nie, že by si naozaj nejako oskenoval, ale nediali sa, myslím, že také skeny, deep skeny, lebo ty keď tam dojdeš, to vyzerá ako hora. Hej? Že oni hovoria, že to akože okolo toho už je vegetácia, vieš, že už tam je hlina jedno s druhým, lebo že oni hovoria, že to má nejakých 20 000 alebo 30 000 rokov, že už to proste len vyzerá ako hora, ale že našli tam a odokryli tam šachty a bol som aj vnútri a ľudia tam chodia liečiť z celého sveta a že im to pomáha, neviem proste, nemám dát, či naozaj alebo ne, či to není naozaj iba money grab, vieš, toto neviem. Chápem. Ľudia sú skemery veľakrát, každopádne, či to je pravda, či to není, môže to byť pravda, lebo však pyramídy sa našli po celom svete, ale toto by bola by far, že najväčšia, že ona je niekoľkokrát väčšia ako tá v Egypte Cheopsova. No. Akože všeličo by ma zaujímalo, že čo jak je na tomto svete. Poďme naspäť k tebe. Máš súrodencov? Mám sestru. Máš sestru, OK. Máte dobrý vzťah? Jasné. Super. A ona tiež nejakým spôsobom pracuje v tom, čo robíš ty, alebo nejakým spôsobom je to prepojené, alebo? Jedine ako to je prepojené, že obidva robíme to, čo milujeme. OK. A u nej je to úplne iná disciplína. Ona od malička milovala varovať deti. Okay. Proste starať sa o deti vždy, naše susedky, naše kamarátky, tam v dedine, čo neboli v Ivanke, blízko Bratislavy, tak ona všetkým tam varovala deti, robila to aj zadarmo proste, tým bola známa. A teraz má svoju vlastnú škôlku, takže je to také pekné, že má svoju vlastnú súkromnú škôlku a miluje tú robotu.
Jediné, čo ja uznávam, že akože dobre, aj samotné deti a starať sa o dieťa, tak už samozrejme nemusí, lebo sa to rozbehlo a už tam má učiteľky, ale komunikácia s dnešnými rodičmi, ktorí sú na súkromných školkách, tak to vieš, že to je extrém. To je bomba. Ty by si chcel deti? Áno, jasné. Si taký jež rodine. Ale neteraz, určite neteraz. Teraz naozaj cítim v sebe, že by som vôbec nedal toľko tomu decku, ako by som mal. Určite ne. Lebo som naozaj teraz selfishly zameraný na to zistiť, že čo všetko sa dá z tohto sveta. Ja chcem povedať, že vyťažiť to znie tak zlé, ale proste... Čo všetko môže ten svet ešte ponúknuť? Tak. Proste momentálne som v tomto štádiu a viem, že prídem do štádia, kedy chcem deti, lebo mám rád proste tú myšlienku rodiny a toho, že tu niečo zanechať a naučiť svojho syna, svoju dceru, proste všetko, čo som sa ja naučil a vidieť, ako vyrastajú. To ma určite zaujíma. A ja som mal vždy dobrý vzťah so všetkými z rodiny, takže nemám takú tú averziu, čo niekedy majú ľudia, že rodina nikdy a do tohto sveta nikdy. Keď bude vojna, tak určite nechcem deti, ale to uvidíme. A v normálnej situácii určite áno. OK, a vieš si aj predstaviť, že je nejaký kariérny bod, alebo niečo, že kedy by si povedal, že OK, že tak v tomto prípade už si viem predstaviť, že dajme tomu, že ešte stále robíš, ale proste už si ready na to, že OK, tak teraz už som si dokázal to a idem na tú ďalšiu časť života, rodina. Podľa mňa to nebude ani číslo a ani nejaký milník pracovný. To bude proste vo mne niečo, čo už si povie, že OK, stačilo. Jasné. Toto je ono, možno, že to bude nejaká kombinácia toho, že už tam nemám taký drive do toho, ako som mal kedysi, už som si dokázal, čo som si potreboval dokázať, poskúšal veci, čo som chcel a kombinácia s tým, že nájdem tú pravú, vieš? To si myslím, že bude veľký tiež faktor, jasné. No, presne. Tak ono to veľakrát príde, tak asi mám pocit, že keď počúvam tie príbehy, že tak naraz, že vlastne aj už si na to ako tak nejak ready, aj zrazu príde proste ten človek, ktorý vie, že ty si ho asi podľa mňa nejak tak pritiahneš. Ja osobne akože veľmi verím, že alebo respektíve neverím na náhody, verím na to, že keď niečo vyžaruješ a jednoducho si nejak nastavený, tak proste prichádzajú ti takí ľudia do života a inak vlastne to nejakým spôsobom prirodzene odpudzuješ, čo tam nemá byť a že aj hociaké stretnutia a zážitky s ľuďmi, že proste majú maximálny zmysel v tom našom príbehu. Čiže hej, akože viem si predstaviť, že aj to bude taký dobrý znak toho, že OK, let's go. To je pravda, akože to je neskutočná pravda a je to šialené, že aký to má impact reálne a ľudia okolo teba, aký majú impact na teba a ty na nich a je cítiť extrémne, že keď niekto nemá recipročnú energiu ako ty, vieš, že proste že to tam nejako nevajbuje, tak vieš, že niečo sa stane. Proste príde situácia, chce to len trochu času, aby si to odžil kvázi, aby bola tam tá reakcia týchto dvoch energií dostatočne veľká, aby došla situácia, kedy zistíš, že OK, toto není ten meč, ktorý potrebuješ. Či už je to s kamarátmi, s priateľmi, s rodinou, proste s hocikým. Chápeš, že tie dve telesá, ktoré majú iné frekvencie, inú energiu, sa neudržia dlho pri sebe. A nájdu si proste tie svoje vibrácie, tú svoju vlnovú dĺžku. Prvýkrát mám v živote pocit, že mám veľa kamarátov a musím si fakt, že zaklopať, že super ľudia, s ktorými sa poznáme od úplného detstva, ale vlastne jediné, čo nás dneska spája, je to, že sa poznáme dlho. A že s niektorými ľuďmi mám pocit, že je tam veľa ďalších prienikov a s niektorými ľuďmi je to fakt iba, že sa proste poznáme a preto sa dajme tomu, že buď stretneme, hej, že v rámci tej nostalgie alebo v rámci toho kamarátstva a vidím, že dosť rozlišne išli naše nejaké životné cesty, aj keď chvíľku boli, že veľmi podobné a úplne je sranda, že napríklad vidieť, ako ten človek rozmýšľa alebo aké veci ako opakuje, že či sa sústredí na nejaké negatíva alebo skôr akože nadáva a hovorí o tom, že buď nie sú príležitosti alebo akí sú ľudia zlí a tak ďalej. A vidíš, že kde je ten človek a naopak potom stretneš ďalšieho chalaniska alebo babu, ktorá proste je že super naladená, mám super príležitosti a keby sa skôr sústredí na to pozitívne, aj keď sa dejú možno nejaké negatívne veci a naopak vidíš, kde je ten človek a mám pocit, že prvýkrát v živote sa mi tak začínajú otvárať oči, že sa mi tak začína potvrdzovať, že aha, OK, tak áno, keď máš nejaké nastavenie, keď presne máš nejakú energiu v sebe živíš, tak sa to potom extrémne odráža na tvojom živote. Že aké máš ty napríklad za posledné obdobie skúseností v rámci toho, že napríklad aj s kamarátmi ja som si zažil, že niekedy sa bavíme viac, niekedy menej. Na základe toho, že ako som nastavený,
ako sú nastavení, dajme tomu, tí ľudia. A čo by si povedal ty na svoj kruh, ako keby, že ľudí momentálny, tých, ja neviem, 5 najbližších ľudí, akí sú to ľudia a na čom si ty zakladáš, ako keby v rámci tých vzťahov? Je to zaujímavé, že ten môj kruh sa v priebehu možno 3, možno 4 a dokonca aj 4 rokoch sa extrémne menil, že proste ja som začínal nejakým spôsobom s podnikaním s svojimi bratmi, my sme boli každý deň spolu jedno s druhým, ale postupne presne bolo vidno, že ja som sa strašne snažil ich ťahať hore, lebo chalani mali akože dajme tomu niečo v sebe, čo úplne neviem. Potenciál? Mali potenciál, ale mali aj nejaké zlo v sebe. A ja som to stále videl, ale nechcel som to proste vidieť, až do momentu, kedy to bol naozaj že neúnosné a zistil som veci, ktoré som ma presvedčili o tom, že toto naozaj nemá akože perspektívu ďalej do tohto vkladať energiu. Takže sme za naše cesty sa podajme tomu, že 7 rokoch odžitých fakt, že stále spolu rozišli. A to je napríklad zaujímavé, že teraz, keď si pozriem chalanov, čo samozrejme ja im neprajem absolútne nič zlé, ale proste to, čo si hovoril, tak vidím to, ako majú nastavenú hlavu v ich životoch neuveriteľným spôsobom, že to je neskutočné, ako to vidno. A to, čo vyžaruješ, tak to budeš dookola priťahovať. Takisto mám v okolí aj menej známych, že dajme tomu, že spoluhráčov alebo sparring partnerov na jutsu, že proste poznám tam ľudí, ktorí normálne, že na teba dýchnú tou dobrou energiou. Si taký, že vždy, keď tam dojdeš, alebo vždy, keď ho uvidíš, tak on má dobrú náladu. On je pripravený proste na tento deň, on sa ťa spýta, ako sa máš, že čo, ako, a dneska ideme to, vieš, povie vtip. A proste pozriem sa na jeho život a je normálne jak ex rozprávky. Nemusí teraz zarábať milióny, proste on nemá takéto priority, dajme tomu ten človek, ale ten život je proste krásny. A keby som sa teraz vrátil viacej do svojho okolia, tak ja som podstrihával tento rok, ja neviem, čo sa deje, čo sa tu udialo, ale tak samozrejme to, že sme sa rozišli s Biankou, to asi vieme, ale tam boli ešte ľudia zo zákulisia, ktorí nie sú úplne známi a s nimi sme tiež ja som mal s ním napríklad s jedným svojím známym, to bol jak môj brat, jak je Bergy, čo sa poznáme 8-9 rokov, tak ja som sa normálne rozhodoval, že kto z nich bude môj svedok. Až takto to prišlo na momentu. A je neuveriteľné, ako vie ten domček z karát padnúť zo dňa na deň. To som ani netušil. Lebo človek je napríklad, že extrémne dobre naladený. Nevidel som ho nikdy zle naladeného, ale podľa mňa to už je ten druhý prípad človeka, ktorí sú že patologickí klamári a až psychopatické prípady. Vieš? Že to sme normálne, že všetci v našom okolí pozerali ako puk. Že vykúkal možno, že nejaký taký hnilý koreň. My sme začali kopať a zisťovať, že čo sa tam vlastne deje. A normálne, že človek každý deň si s ním na dovolenkách natočí ti to, ako žiadaš o ruku niekoho a tak ďalej, že proste všetko ste si preskákali a potom zistíš, že čo to je reálne za človeka a čo robí za tvojim chrbtom. To je akože na kilometre rozprávania, ale nevždy napríklad vieš vycítiť tú energiu. Lebo fakt, toto sme boli všetci prekvapení. Jasne. To neviem ani, že či to úplne podporuje túto tvoju myšlienku, alebo ne, proste som sa chcel rozprávať o tomto svojom okolí a o tom, že koho som prijal do ňoho a koho som zase odobral a niekedy to zistíš až po čase, no. Vidíš to. Chápem, pozri, akože nejde mi ani teraz o to, že či niečo podporuje alebo nepodporuje tú myšlienku. Veľmi akože je to zaujímavé. Vieš, že možno je presne v takýchto prípadoch, lebo tiež som si zažil, vieš, taký ten sociologický domček z karát presne, že sa ti úplne rozbije a zrazu máš pocit, že normálne, že nerozumieš tomuto svetu, že niečo, v čom si existoval a jak si chápal ľudí a vzťahy a to, ako asi nejakým spôsobom ľudia rozmýšľajú, sa ti zrazu úplne že rozdrví na malé kúsky. Ale spätne som si napríklad že uvedomil, že možno ja som chcel byť akože v mojom prípade, že možno som chcel byť ignorantský voči niečomu, lebo vlastne to bolo pre mňa tak nepríjemné predstava, že pripustiť si to, že ten človek, ktorého ja mám tak hrozne rád a ktorého mám akože keby zaškatulkovaného ako toho úžasného človeka, ktorý by mi určite nechcel zle, tak vlastne tá predstava toho by za prvé bola extrémne bolestivá, čo je samozrejme nepríjemné si pripustiť, a za druhé by to znamenalo, že teda vlastne som mal zlý odhad, čo je strašidelné, lebo keď mám zlý odhad v tomto, tak v čom ešte mám vlastne zlý odhad, o čom neviem. Presne. Človek sa bojí otvárať niektoré citlivé dvere, alebo jak to bude zákutia. Si taký, že dobre je to teraz, že toto nechcem vytiahnuť ten hnusný koreň. Áno, jasné. Čo z toho vyjde. Sice to nie, ale že je nám ako tak fajn. Opýtam sa inak, že keď sa na to pozeráš teraz spätne, si rád za to, že sa to ukázalo a za to, že sa to ako vyriešilo, hej, že aj keď to napríklad
možno bolo nápravu proste nepríjemné riešiť a tak ďalej, ale... Jasné, ja som vždy rád, keď sa stanú negatívne veci, lebo stali sa kvôli niečomu a keď sa dejú negatívne veci, tak to berem tak, že sa musia vyriešiť a keď sa vyriešia, tak vybavené. Akože ja mám našťastie, toto je podľa mňa taká moja super schopnosť, že či sa mi deje naozaj, že najväčší shit v živote, či sa mi deje najlepšia vec, alebo dokážem sa postarať o rodinu a je mi za to vďačná, takto, že ja to všetko samozrejme beriem, ale vždy som v takej tej svojej rovine, že proste nič ma nejako nevie rozhodiť viac ako na pol hodinu, hej? Že proste nádych, výdych a vôbec, že život sa deje a teraz, chápeš, je to len na tvojej reakcii, ako ju zoberieš. Na čo by som si ho sťažoval tú situáciu, ktorá príde s nejakou svojou vyhrotenou reakciou, nejakým svojim plakaním alebo nadávaním na svet. Čo sa zmení? Nič sa nezmení. Zmení sa to vtedy, keď to vyriešiš a to je všetko a ideš ďalej. Paradoxne to možno zhoršíš. No, presne. Vieš čo, dobrý insight, ty ako človek, ktorý vieš, máš za sebou aj veľa úspechov a očividne aj proste veľa toho ešte plánuješ, že veľmi ti v tom prajem, nech sa ti v tom darí ešte viac, ako si len vôbec vieš predstaviť, tak je pekné ako keby, že nazrieť aj do toho mindsetu presne, hej, že jedna vec je to, že môže sa v tom živote niečo diať, ale ako keby také prebranie tej zodpovednosti za to, že okej, toto je môj život a to, že kde sa nachádzam, za to môžem ja, aj za všetko dobré, aj za všetko zlé a kvázi nie je to takéto ukazovanie prstom, že on môže za to, alebo ona môže za to, alebo tá situácia, v akej sa nachádzam v mojej krajine, môže za to a jednoducho, že si ochotný prebrať tú zodpovednosť, že to je za mňa niečo, čo veľmi rešpektujem, niečo s tým sa veľmi stotožňujem. Znova to len odráža podľa mňa takú tú vec. Teraz to ako hovorím aj hlavne kvôli tomu, že to chcem vyzvihnúť, lebo ja tomu verím, že naozaj tieto veci fungujú a pre hoci koho, kto to dajme tomu pozerá a vzhliada k tebe ako k biznismenovi, ako ku kamarátovi, ako ku človeku, ktorý tvorí nejaký content a je nejakým spôsobom vnímaný na tých sociálnych sieťach a všeobecne ako v našej krajine minimálne. A chcel by napríklad akože ísť tvojim smerom, tak je pekné, že vlastne o tom vieš povedať, že aj teda keď je to ťažké, tak stále sa snažíš v tom nájsť nejakým spôsobom nejaké pozitívum alebo nejakým spôsobom sa v tom nerýpať úplne dlho, aj keď to teda príde, hej, čo je za mňa celkom kľúčové. No to je dôležité podľa mňa neprikladať váhu všeobecne situáciám, ktoré sa dejú okolo teba. Mať rád život, užívať si ho plnými dúškami, to je super, ale naučil som sa neustreľať si alebo nevystreľovať z toho, keď sa niečo veľké podarí a takisto ani keď sa niečo akože rojálne pokašle. Že mať nejaký ten svoj štandard, nejaký ten svoj základ a to je všetko, že proste mať ohraničené tie highs and lows, vieš? Lebo to viem, že to ma vie najviac poškodiť. Lebo aj keď si hore a užívaš si to moc, si potom oveľa viacej citlivý na hocičo, keď sa stane, vieš, že si najlepší ovinečko, vieš, teraz si na festivale a tam ti to povie 500 ľudí a zrazu dojde zlý komentár na nejaké video alebo dačo, vieš, a si zničený z toho. Ale keď proste vôbec nedávaš takú silnú váhu tomu, čo ti hovoria ľudia, lebo rozumiem, proste som vidieť teraz na sieťach, robím nejaké videjka, ktoré sa týmto ľuďom páčia, ale takisto viem, že hoci kedy môže dojsť niekto vtipnejší, lepší, kvalitnejší a proste môže zobrať tú attention pre seba a som s tým úplne v pohodičke, proste chápeš, že... Áno, úplne jasné, proste ten princíp toho, že život je fair, no? Aspoň teda rád hovorím ja, že aj čo sme sa bavili o tých ľuďoch, hej, že vidíš, že niekto je nejak nastavený a proste stačí ti pár minút akože poketu s ním a vlastne ti ako keby odokrie tie karty nevedomky, že aha, okej, takže chápem, prečo si tam, kde si, keď rozprávaš tak, ako rozprávaš, či už je tá situácia úžasná, alebo nie je tak úžasná a tak ďalej. A súhlasím aj s tým, čo hovoríš, že áno, ako náhle si začneš zakladať vlastne to svoje sebavedomie alebo tú svoju identitu na tom, čo hovoria ľudia, tak potom si toho aj otrok. Že proste áno, keď hovoria, že si úžasný, tak si úžasný, keď hovoria, že nie si, tak zrazu nie si a môže ťa to proste akože rozdrviť, no. Čiže súhlasím, to je niečo, čo ja sa tiež snažím držať. Asi, že mám obrovskú presne radosť toho, keď sa niekomu páči moja pesnička a tak ďalej, ale na druhej strane ako beriem to tak, že v prvom rade, ako to vnímam ja, či som urobil najlepšie, ako som vedel, z akého miesta to robíme, že snažíš sa proste aj ty podľa mňa priniesť niečo, nejakú hodnotu tomu svetu, hej, niečo, čo proste tých ľudí rozveselí, čo im spraví lepší život, koniec koncov, hej. To si myslím, že je good. Počuj, môžem sa spýtať? Povedz mi trošičku viac o tej tme, lebo ja neviem, či sa mi to zdá, či tripujem, ale ja už teraz normálne mám pocit, že sa mi zlievajú nejako, neviem ani čo, lebo je tma, ale keby začal pracovať môj mozog trošku inak. Aj keď sa, vieš, keď otvorím oči, tak som taký, že vidím veci. Ale nevidím žiadne, vieš, že nič konkrétne. Trošinku sa mi tak blika, možno mi tak blika, neviem.
vieš čo, je dosť možné, ty keď akože si dostatočne dlho v tme, a môže sa to samozrejme diať aj teraz, ono je to také videnie, jak typu, keď sa dlho pozrieš do svetla a potom sa pozrieš niekde inde a vidíš ten flak toho svetla, ktorý si videl, že niečo na ten štýl, že? Hej, no a toto vie byť akože ešte silnejšie a ako keby také vibrantnejšie, alebo ako by som to nazval, takže hej, je to normálne a je to kvázi ako taká kompenzácia toho mozgu za to, že si proste zvyknutý na to, že v kuse niečo vidíš. Hej, a teraz proste zrazu niečo nevidíš, ale napriek tomu, ako ten mozog sa snaží niečo proste vytvoriť na to uchopenie a vlastne tie neuróny tam proste si s tým nakladajú, ako uznajú za vhodné. Takže je to úplne normálne. A vo všeobecnosti aj tento koncept vlastne rozprávania sa v tme je úžasný v tom, že zhruba 80% našej pozornosti alebo kapacity našej pozornosti venujeme my ako ľudia tomu, čo vidíme. A to znamená, že ty teraz, keď sedíš v tme, tak si schopný vlastne zobrať tých extra 80%, ktoré by ti uchádzali, dajme tomu na to, že by si sa pozeral na veci na mojom štúdiu, pozeral by si sa na to, ako sa ja tvárim, alebo ako gestikulujem. A teraz si vlastne nechceš nútený vlastne tú celú pozornosť zobrať, tých 80% a dať to iba na to málo, čo máš, čo ti ostáva vlastne, keď ten zrak dáš preč. Takže napríklad na to, čo cítiš, ja neviem, na čom sedíš, hej, čo cítiš v rámci hmatu, čo počuješ a viac menej tam to končí. Brutálny koncept, fakt brutálny koncept, lebo neviem si predstaviť, že by som o takýchto veciach sa rozprával, lebo viem si to predstaviť aj akože normálne v svetle, ale toto dodáva takú intimitu, takú hĺbku, taký až zážitok, vieš? Vieš čo, určitým spôsobom my veľmi fixujeme to ego na to, čo vidíme, hej, na to povrchné v úvodzovkách. Čiže keď ti ostane vlastne len nejaký tvoj vnútorný pocit a nejaké, že ten hmat a tak ďalej, tak máme tendenciu, že ľahšie potom sa ti napája ako keby, že sám na seba. Vieš, že na tvoje pocity, na tvoje nejakú presne tá intimita toho priestoru. Paradoxne, neviem, ako to vplýva na teba, ale že ja osobne akože z tej tmy vo všeobecnosti mám taký veľmi príjemný a bezpečný pocit. Vieš, ak sa cítim? Ja keď si na predspávačke s felakom alebo s takým a proste idete spať, ale ešte je tam taká tá konverzácia predtým, ako zaspíte, vieš? A bavíte sa proste o ženách, o živote a takto. Jasné, tak toto, že nevidíte sa, tam je to taký zvláštny, jak to poviem, zvláštna spomienka, podľa mňa, ktorú má každý, že ešte aj za mladá, ja neviem, keď som s bratrancom, že som prespal u neho a tak sme kecali, že aj hodiny proste v posteli alebo v jednej izbe a máš tam úplne iný zážitok z toho rozprávania a úplne iné veci. Znamená, že inak sa rozprávate. Okay. Chápeš, že po 15 minútach to prejde do takej hĺbky, že potom sa ráno zobudíš a si taký, že čau. Vieš? Jasné, a zrazu si taký, že jak dobre si pokecal s človekom, ne? Hej, počuť, brutálne prirovnanie si dal, akože toto som ešte nepočul a veľmi sa mi to páči, lebo presne som si to tiež zažíval. Hej, možno pre tých ľudí, ktorí nemajú možnosť presne takto si sadnúť, akože s niekým dúpať do tmy, tak presne takto by som to prirovnal, taká akože to posledná konverzácia pred spánkom na prespávačke. A dobre, že keď si povedal akože o tých ženách, tak teraz akože čo? Nejak tak. Ja som videl akože v rozhovore, že nejsi, pozeral som jeden rozhovor, že nejsi akože úplne teraz taký, že by si sa hrnul do vzťahu. Nejdem sa ja vôbec hrnúť do vzťahu. Toto je vec, ktorú chcem, aby prišla prirodzene, naturálne, vôbec teraz nehrotím a nesnažím sa teraz akože vhupnúť do niečoho. Není tak to podľa mňa má aj byť. No. Tak to podľa mňa má aj. Ty si vlastne koľko teraz akože nejak, že slobodný? Ja už ani neviem. 3 mesiace? Tak okay. nejak. 3 mesiace. Čo máš pocit, že ťa to naučilo v zmysle takého toho pozitívneho, ale akože o tebe, že teraz akože keby, že máš ísť do nového vzťahu, tak čo ty ako muž si proste uvedomil, že kde to teba posunulo a čo si sa naučil o sebe, že čo vieš, dajme tomu, že robiť lepšie, alebo nejaký insight, dajme tomu všeobecne pre ľudí, ktorí to pozerajú, či sú to ženy alebo muži, že čo teba všeobecne akože ten vzťah naučil, konkrétne ale akože o tebe a o tom, že čo by si zobral do ďalšieho vzťahu, aké ponaučenie, alebo niečo v zmysle, že akým by si chcel byť človekom. Vieš čo, Bianka ma naučila určite jednu vec, za ktorú budem ďakovať do nekonečna, je, že proste tu si berem do hrobu. Ona pôsobí, ale nehovorím, aj je veľakrát taký ostrý človek, taký asertívny, taký, že proste na plnú hubu povie, hej. No a ja som úplný opak. Ja som tu hovoril, že proste ja chcem zapáčiť jedno s druhým a mám s tým nejaký problém, proste radšej to prehltnem a absorbujem jedno s druhým. To, čo ma naučila, je naozaj proste hovoriť
v tom vzťahu na plnú hubu, keď sa ti niečo nepáči. Keď sa niečo páči, proste. Není to teraz o tom, že sa niekto má urážať alebo nie, proste sme tu dvaja, chceme spolu žiť, tak musíme vedieť presne, na čom sme a keď ma niečo trápi, tak o tom budem rozprávať. A môžem povedať, že podľa mňa je jeden aj z veľkých kameňov úrazu práve toto, že akože naučil som sa to, som v tom oveľa lepší, ale nie som v tom najlepší a to bol jeden z dôvodov aj prečo nám to stroskotalo, lebo boli veci, ktoré, síce neviem, nikdy sa to možno, už nikdy sa to nedozviem, že či som ja zle odkomunikoval veci, ktoré už mi prišli moc, alebo ich ona počula dostatočne veľa, ale ich nejako nemienila riešiť, vieš? Jasné, jasné. Počuj. Slepka vajce, nevieš čo to je. Ja som akože toho názoru, že keď sa niekto stretne, tak sú to ľudia, ktorí sú proste si energeticky rovní a ako náhle si už energeticky rovní nie ste, tak proste idete od seba. A vieš, že či už sú tie vzťahy tam preto, aby ste sa niečo naučili a posunuli sa a majú byť len na určitú dobu a má to byť proste tvoja učiteľka na tej duševnej úrovni, alebo to máte byť proste tvoj životný akože partner, tak to už to už nechajme akože na život. Ale čo by som chcel povedať, vieš, že podľa mňa veľakrát sa stretávame práve s tými ľuďmi, ktorí nám možno odkrývajú nejaké naše vnútorné buď traumy, alebo nejaké veci, ktoré si potrebujeme liečiť, že napríklad presne vidíš, že pre teba v nejakom bode bolo proste extrémne príťažlivé stretnúť človeka, ktorý hovoril veci na plnú hubu, lebo si sám uvedomoval možno niekde vnútri, že ty to tak nevieš robiť, ale chcel by si to tak robiť, tak to pre teba bolo príťažlivé, vieš. Ale tým, jak vlastne ty si možno bol, že jedna nevyvážená strana toho spektra, tak ona možno je druhá nevyvážená strana toho spektra. V zmysle, že ona možno až moc hovorí, čo je na jazyku, vieš, a to vždycky ako keby, že ten balans podľa mňa treba a toto isté, napríklad ja som si toto zažil v svojom jednom vzťahu, kedy som ja bol ako keby, že veľmi ochotný ísť presne na úkor seba a proste len nech akože je šťastná a tak ďalej. A tak nejak trochu som začal zabúdať ako keby, že na seba a bol som náchylný k nejakej akože manipulácii. Nebolo to nič strašné, ale proste späťne som si akože uvedomil, že bol som ľahko akože citovo manipulovateľný, hej. Ale tiež je to ako keby, že moja stránka tej mojej toxicity, že OK, že sa nehal. Že som sa nechal. Že som tam nemal ako keby tú zdravú stopku asertivity a tým pádom nemôžem akože presne, že iba hovoriť jednej strane, že ty si tá zlá, alebo ty si ma manipuloval, vieš, tak je to také, no tak si mal povedať nie, keď si to tak nechcel, vieš. Vždycky za to môžu akože obidve strany takisto, vieš. A konec koncov, vieš, keby ste podľa mňa, že mali byť spolu, tak spolu ste, ak spolu budete mať, tak tak spolu budete a keď nie, tak nie. A konec koncov mám vždycky pocit, že aj keď sa deje niečo zlé v živote, tak na konci sa tak pozrieme späť a si hovorím, že nemenil by som kvázi nič. A určite. Že všetko to bolo na niečo dobré, vieš. Že sa to nakoniec nedialo, že mne, ale pre mňa. Tak, to je pekne povedané. A teda tá asertivita a komunikácia, hej, to je tá taká vec hlavná, ktorú si... Čo som si zobral z toho vzťahu, hej? Asertivita, komunikácia a nejaké polohy, ale ne, vieš čo, nebolo to len vo vzťahu, ona, nakoľko bola presne, že tá druhá strana toho môjho spektra, tak ma to naučila robiť aj v práci, aj v okolí svojom, vieš, že, no jasne. Že proste aj tam potrebuješ, keď mám zamestnancov, proste nemôžem teraz ja byť len dobrý šéf a kamarát a Filipko toto, Filipko hento, ale proste musia vedieť, že chápeš? Áno, počuť, tá asertivita tam musí byť. No musí, to je základ proste. Takže toto je vec, ktorú som určite zlepšil už pred pár rokmi vo firme a vo firmách, no. Ale takto akože stále je na čom pracovať, ale toto by som povedal, to je taký hlavný bod, no. OK, súhlasím. Akože komunikácia je, že úplne alfa omega. Myslím si, že všeobecne, ako hovoríš, vieš, aj vo vzťahoch, aj či už pracovných, alebo hociakých, romantických a tak ďalej. A v rámci práce, ty sa ešte venuješ tepovaniu? Tak mám tú firmu, akože ja už sa nevenujem. Beží, už čisto len proste mám manažera a ten mi referuje veci, čo trebajú. Ja ešte platím nejaké základné veci tam a ostatné sa už rieši samo. A okrem toho teda ešte máš čo nejaké ďalšie, ako keby, že máš to bistro? Mám bistro. To je kde, prosím ťa? To je na Paričkovej, to je na Dulaku. OK, či blízučko celkom, OK. Toto mám a teraz rozbiehame vlastne nový, nie to úplne food brand, lebo budú tam aj iné veci ako jedlá, ale proste taký brand s rôznymi produktami, ale začíname najprv so snackmi, s čokoládami a tak ďalej, že proste rebrand. Máš vlastne tie tyčinky, že? Hej, tyčinky som rebrandol, vlastne som mal javinečky a teraz to bude echt, lebo to bude oveľa viac komplexnejšie a chcem, aby
ma táto značka prerastla, aby to nebolo založené na mojom mene, vieš. Chápem, jasné. OK. Takže tak. Že kde sa vybudoval tento vzťah medzi tebou a nejakým gastrom? Tá tyčinka bola vymyslená kvázi bol som tak trošičku k tomu donútený, alebo minimálne to, čo spravila korona, bolo to, že urýchlila veci, ktoré sa už mali stať, hej. Okay. Ako je napríklad e-shop, ako je napríklad delivery viacej. A tak, vieš, že tieto veci, ktoré korona zrýchlila o 6-7 rokov, by sa aj tak stali. Ale vtedy sa stali zo dňa na deň, lebo zrazu boli ľudia úplne, že v kuse doma. Hej, že jasne. Od korony sú proste není naplnené gastra, tak ako bývali. Áno. To je známe. Ale ja som sa na teraz začal pozerať tak, že plný kalendár naplnený zákazkami, došiel bratranec, došiel jeho kamarát, ako prvý taký ďalší brigádnici, ktorí okrem nás troch, ktorí sme tepovali, že budú akože nám pomáhať, jarná sezóna pred dverami, vieš, a zrazu bam. Lockdown, všetko zrušené a teraz čo? Jak budeme platiť účty jedno s druhým, že proste nemohol som sa spoliehať čisto len na jednu vec, ano. Tak som začal proste skúšať. Ja som skúsil vtedy asi 6 alebo 7 biznisov a jeden z toho bolo to, že som chcel mať nejakú svoju tyčinku, buď proteínovú, lebo som stále drtil posilku a mal som rád proste splniť nejakú tú proteínovú kvotu za deň a mal som rád aj snacky, však takže jasné, že proteíny tyčinky išli bomby, tak som chcel spraviť toto. Už som vedel kvázi, ako to odpromovať, lebo však som promoval svoju firmu na sociálnych médiách a videl som, ako to vedelo vystreliť, tak som si povedal, že co to len proste na produkt. Jasne. A produkt neovplyvňuje žiadny lockdown a nič podobné, proste bude to v obchodoch, bude to na e-shope, bude to žiť svojim životom, takže som sa do toho pustil. No a hľadal som v okolí, chcel som niečo lokálne a to je myslím, že v Galante je taká fabrika, ktorá ti vie spraviť private label proteínové tyčinky, ale tam bol minimálny odber vtedy na mňa absolútne nemožný zaplatiť, možno to bolo iba 5,000 eur, alebo tak nejak 6,000 eur, aby ti spravili ten prvonávoz, plus obaly a tak ďalej, ale to proste nehrozilo vtedy, tak som našiel úplne random, som začal robiť aj podcast, jedno z toho boli, že podcasty, To bolo 2020, no, a hneď prvá hostka na podcaste bola taká kamarátky, s ktorou som to robil, že to bol náš prvý host, že akože inšpiratívna baba, ktorá začala v mladom veku svoju cukrárničku, no a bam. A v polovici podcastu je taký, že počkaj, ty vieš robiť tyčinky? Yes. Ona, že áno, a že dobre, počkaj, stop. A hneď sme začali riešiť a už na druhý deň sme boli u nej v cukrárni a chutnali čokolády a vlastne z toho vznikol ten brand Jovinečky a celosvetovo úspešný brand. Úspešný brand. Takže to obletelo cez Slovensko, to som veľmi rád. A tak, no. A teraz sa z toho vyvíja niečo nové, lebo už je to niečo, čo malo svoj najväčší hype a svoj peak a vidíme už teraz veľké nedostatky z toho, čo sa kedysi vytvorilo ako taký love brand, love project, love produkt a teraz ideme trošku inak to podchytiť aj s väčším tímom a profesionálnejšie. OK, nice, takže vyslovene sa to už proste buduje do nejakej väčšej entity. OK, dobre, dosť cool. Čo by si odporúčil mladým ašpirujúcim podnikateľom? Určite treba skúšať, netreba teraz sa zamerať čisto len na jeden jediný nápad a do toho dať všetky svoje peniaze, čas, energiu a slepo ísť iba za ním, lebo aj u mňa to bola veľmi veľa pokusov, omylov. Proste keď si podnikateľ, tak by si mal byť úplne v pohode s tým, sa emočne neviazať na jednu vec a vedieť proste pustiť veci a povedať si, že OK, toto nevyšlo, ísť ďalej. Toto je dôležité, to si uvedomiť, či ty sám to dokážeš, lebo to je o človeku, úplný základný trait entreprenúra je, že nebáť sa pustiť veci a nebáť sa toho, že je zlé obdobie a že sa niečo posralo a že ti budú nadávať ľudia a že toto je zlá služba alebo produkt, lebo sú ľudia, fakt, že v okolí som mal veľa zamestnancov, ktorých vidím, alebo aj chalanov, kamošov, ktorí chceli začať biznis, ale oni sa zosypali na tieto základné, vlastnosti, ktorú nemali. A to je tak, že to máš geneticky, to sa nevieš naučiť, podľa mňa, neviem. Hej, no minimálne by to chcelo akože veľa práce. A myslím si, že dá sa všetko, ale je hlavne zaujímavé, že ty ako človek, ktorý hovorí, že na jednej strane sa chcel veľmi zapáčiť, tak sa dokážeš odosobniť ako keby od toho, že v nejakej forme ty proste dokážeš sa odosobniť od strachu zo zlyhania a presne od nejakého naviazania sa na nejaký produkt alebo na nejakú službu alebo na nejaký nápad, ktorému extrémne veríš, ale nejde to a proste tak si povieš, OK, tak nejde, tak ideme na niečo ďalšie. Že akoby aj to niekto môže vnímať ako malé zlyhanie,
ale kvázi je to také, že aj keď padneš, tak padáš dopredu, hej, že proste si bližšie k tomu cieľu o ten jeden poznatok alebo o tú jednu skúsenosť. Tomu verám, mám dobrú historku, proste poviem, že som skúšal predávať z Číny ozónové generátory a proste nevyšlo to, lebo mali lockdowny a proste nechodili balíky odtiaľ, a keď už došli po 3 mesiacoch, tak už tu dávno boli ďalšie ozónové generátory, takže diera na trhu už bola zaplnená. A mali sme ozónové a nevedeli sme, čo s nimi, mali sme ich garáži a proste sme ich rozdávali. Takže akože halúze, vieš, že proste, čo, to ťa nemá zložiť, ale áno, dobre si to akože prečítal, že ja veľa vecí, naozaj som ti aj hovoril, že veľa vecí sa naozaj by si človek povedal z diaľky, že tento chalan sa určite nebojí akože nejaké mienky človeka o ňom. A je to tak, vo veľa smeroch je to tak, ale cítim a viem, že proste má nejaký soft spot v určitých situáciách, kedy to je zlé. Vieš, že som tým otrokom, takže to je o tom, že v ktorých. No a to je podľa mňa to plynie asi z toho detstva, ako hovorí, že... Vieš čo, určite, alebo teda určite. Vo veľa prípadoch. Ja to tak mám z detstva a veľa ľudí, keď niečo rieši, tak je to proste z detstva, hej, že väčšinou niečo voči rodičom, hej, že je nejaký proste z tvojich rodičov alebo ľudí, ktorí sa o teba starali, kedy a boli ti blízki, ktorých sa snažíš, alebo voči ktorým si cítil, že si nebol ako milovaný možno bezpodmienečne a bolo tam takéto, že musíš spĺňať určité veci, že musíš sa buď nejak správať alebo niečo spĺňať na to, aby si akože tú lásku dostal. A to potom samozrejme si to prenášame do dospelosti, kedy už to není tak funkčné, lebo vlastne tam ide o to, že prechádzame z toho, že sme závislí na tých rodičoch, do toho, že už sme dospelí a dokážeme sa sami o seba postarať, takže ten samotný vzorec toho správania, že musím sa zapáčiť, paradoxne začne byť akože toxický a nefunkčný, hej. Lebo presne ťa to potom dostáva do situácií, kde nie si sám sebou. To je podľa mňa, že najhoršia vec, čo sa môže stať človeku, je, že nasleduje značky akože na ceste, ktoré patria niekomu inému, hej. Tým pádom sa ocitne niekde, kde vôbec nemá byť. Ale aj to treba podľa mňa prijať ako zmysel toho, že OK, nemám to byť v zmysle, že necítim sa tu dobre, ale na to, aby som si to uvedomil, aby ma to naučilo zasa načrieť do mojej autenticity a ísť tou mojou cestou, tak som potreboval aj túto skúsenosť, aby som si potvrdil, že aha, OK, tak áno, keď to nerobím tak, ako to cítim ja, tak proste to bude na hovno, vieš. Áno, proste si to skúsiš a vieš hneď, to je brutálne. Čoho sa v živote najviac bojíš? Asi sklamania mojich rodičov. Že by sa sklamali vo mne, hej? Že to by som ťažko rozchodil. To bolo veľmi zlé. Chápem. Vieš, ja mám tiež toto, akože či by som nechcel asi sklamať svoju mamu, alebo teda však samozrejme ani môjho otca, ale sú akože aj ďalšie veci, ktorých by som sa nejakým spôsobom že sklamal, že veľmi napríklad, že veľmi by som chcel raz mať proste jednu krásnu funkčnú rodinu. Moja história je taká, že naši sú akože rozvedení, s obidvomi mám úžasný vzťah a vieš už akože dneska s dnešným vedomím a schopnosťou vyhodnocovať veci, akože rozumiem tomu, prečo sa stalo, čo sa stalo a tak ďalej, ale zažil som si akože aj tie následky toho proste, keď sa dvaja rozídu, alebo respektíve sú tam nejaké nefunkčné vzorce v tej rodine a veľmi by som raz akože toto chcel mať a proste fakt mať jednu akože takú že pevnú, súdržnú rodinu a keby akože urobím niečo, čo by to nejakým spôsobom sabotovalo, tak by som sa tak akože dosť sám voči sebe sklamal, že to je taký asi môj strach. Potom sa celkom bojím hadov. Hej? Tak geneticky to máš? Toto mám pocit, že akože bojím sa ich veľkých psov, ale to som sa začal bať od bodu, kedy ma jeden akože pohryzol a odtedy som ho vyslovene taký skôr, že kým sa ešte nepoznáme, tak proste fakt, že není mi príjemné, keď napríklad idem že v parku a vidím tam, jak tam proste beha pustený vlčiak, vieš, bez vodítka, bez náhubku a si poviem, že vlastne keby Čavo chce, tak proste teraz ma tu do kuše, vieš, do krvi a majiteľ s tým asi nič neurobí, kým mi dobehol. Ale hej, tí hadi sú také, tak nerozumiem tomu, vieš, nemá to ruky, nohy. Ale je to nebezpečné, ak svíňa. Neviem, či to bol Peterson alebo niekto iný, on mal na výške nejakú prednášku o tom, že prečo sú across the cultures, že všade tade po svete, v kultúrach znázornení drakovia, že či už je to v Ázii, je to v Európe, je to v nejakých Latinskej Amerike alebo takde, že prečo majú všade zobrazeného draka v takej podobe, akej je. Vieš, alebo že nejakú príšeru v podobe draka. Áno, chápem. Chápeš? Že síce oni v Ázii majú takých dlhých, ale u nás je to viacej taký... Ja som počul, že skôr krátkých, ale... Dinosaury. Dobre, to si kompenzujú tým zrakom. Ale je to zaujímavé, že ostnaté zuby, lebo
to znázorňuje šelmy. To je strach zo šelmy. To sú naši prirodzení predátori, keď sme boli ešte proste ľudovpovia, alebo proste nejaký homo sapiens, homo erectus. No a to máme hlboko v sebe zakodované ako hociaké iné zvieratá poznajú svojich predátorov, chápeš? Takže zuby, potom pazúre, nejaké krídla, alebo však orly, ja neviem, čo všetko, neviem, či sa to úplne napadá človeka, a šupiny, lebo presne rôzni hadí a tak ďalej. Proste to boli veci... Že to znázorňuje vlastne všetkých predátorov. Hej, všetko, čo sa kvázi človek od prirodzenosti má nejaký rešpekt, alebo sa toho bojí, tak je to vlastne v jednej kreatúre. A ešte oheň, lebo však oni ešte chrlia oheň, že proste oheň vedel spraviť deštrukciu a všetko, takže že keď boli požiare, tak vieš, tam možno, že vymerali ľudia a čo pamätáš. Áno, že proste je strašne overpowered ten drak, reálne. Všetko že proste úplne, že čau, vie lietať, je silný, chrlí oheň, ešte to inak akože taký záver, že a inak chrlí oheň ešte. Hej, by the way, ešte aj chrlí oheň. Dobre, ale je to zaujímavá myšlienka, ne? Že vlastne je to fakt taký transformer z toho, čoho sa ľudia boja. Aký moment v tvojom živote považuješ za najšťastnejší? Ty máš normálne takto v hlave teraz také niečo? Vieš čo, mám akože, napríklad, že kariérne, keď sa mi vydali nejaké koncerty, alebo napríklad partnerka, keď sme sa stretli, len to je akože také, že s ňou akože kontinuálne nejak tak zažívam pekné momenty. Ale teraz vlastne som mal jeden taký veľmi pekný akože týždeň, čo mi sem došiel kamarát, taký producent z Rumunska. Kvázi sme mali, že týždeň, kedy sme robili hudbu, chodili do fitka, jedli dobré jedlo, že máme akože také podobné záľuby. Takže to bolo akože dosť príjemné, že len na chvíľku len tak akože vypnúť. Nemám nič také, že asi úplne že najvýnimočnejšie, že jeden taký, ale musím fakt povedať, že aj kvôli tomu, že ten kontext môjho života je proste, že som veľmi vďačný za môj život. Ja mám strašne veľa krásnych momentov v živote, v kuse, a som z nich brutálne rád. A dneska som vyhral padel napríklad, takže Chodívaš hrať padel? Hej, stále dvakrát denne teraz už. Už mi to z toho šľaha. Ale jak som ti aj hovoril, že proste neujíždím si moc na tých highs, takže neviem ti povedať úplne presne takúto bombu. Čo by si chcel dosiahnuť tento rok? To som už aj naštartoval, určite ten film? Dokončiť scenár na filme, aby bol dokonalý, aby bol vybratý všetci herci, nakastované, nabudžetované, získaní partneri do filmu a už dohodnutý aj režisér, aby sme to mali pripravené na budúci rok, takže toto by som už chcel tento rok 100% doklapnúť, plus rozbehnúť do určitej miery, už to nebude do konca roka v také, aký to chce mať. Echt, to je ten brand food. A ja som mal aj práce gely, lebo však sme robili s chémiou a s čistými prostriedkami, s čistením všeobecne robím najdlhšie, však to je Jovitep, takže tam sme mali práce gely a teraz ich ideme robiť na novo, rebrandnuté a iné. Už tiež sme nazbierali nejaké dáta z toho prvého kola, keď sme predávali. Tak aj tieto veci. Také produkty, ktoré viem, že majú zmysel, tak tie by som chcel rozbehnúť. A samozrejme zase som v tom nastavený, že keď proste niektorý nepôjde, tak sa vyradí, ideme ďalej. Vôbec nemám. Jasné. Čo proste slúži ľuďom, tak tá ďalej idete, a čo neslúži, tak nemá zmysel. Čo by si chcel vyskúšať, keby si vedel, že ťa nikto nebude súdiť? Ja som chodil do toho Tajska často, ne? Ne, to by ma vôbec nelakalo, kámo, vôbec, ne. Podľa mňa to už je, to už si boď, že až tak všetko vyskúšal v živote, že už nevieš čo od dobroty, alebo si proste latentný. Chápem. Že si latentný, ale tak... Bolo by niečo v rámci tvojej tvorby? Že niečo, čo vieš, že proste je že úplne akože cez čiaru, ale... že nejaký joke cez čiaru, alebo proste, ja neviem. To by bolo inak zaujímavé, že skúsiť spraviť niečo, že úplne, že ultra ofenzívne. Kanye West, vieš, že čau išiel, že... On nemá vôbec problém s tým, ako ho vnímajú ľudia asi. Ne, asi nie. Alebo možno má, proste zároveň nemá, vieš, tiež je to možno taká bipolarita. On nemá stabilný charakter, to je to, že to je neriadená strela. No, takže veľmi dobrá otázka, ty kokos. Povedz mi ty, skús mi poradiť, jak sa ty s týmto popasuješ. Čo by som ja robil, keď ma nikto nesúdil? Možno by som, že ja neviem, že chodil holý, alebo by som dal, že vonku nejakú úplne, že toto som tuším, že už raz hovoril, že by som dal vonku nejakú úplnú, že bangorovicu, že na štýl, jak robili kedysi chalani z Kontrafaktu, vieš, úplne, že song a vieš, veľa ľudí ma má, že nenadávam,
a kvázi, že v pesničkách vieš, že som taký, že slniečkársky a nehovorím, že by to malo byť akože škaredá akože vec alebo negatívna emócia, lebo podľa mňa ani oni nemali že negatívnu emóciu a len ti to podali tak, že si sa na tom zasmial, ale mám pocit, že, lebo ja som nikdy akože nenadával kvôli tomu, že by som vyslovene, že nechcel. Hej, že jedna bola tá vec, že keď som začínal, keď som mal 14 a bol som taký, že tá podobná vec, čo sme sa bavili, že moja mama, hej, že nechcel by som, aby moja mama bola zo mňa sklamaná, ale tak už mám 26 a dneska akože keby, že vidím v tom zmysel, že dať do nejakej pesničky účelovú nadávku, tak dám. Ale... Ty nemáš žiadne pesničky? Nemám ani jednu nadávku, nemám. A zároveň, ale už vlastne som tak ďaleko a tak veľa presne mi je hovorené, že ježiš, aké super, že nenadáva, že neviem čo, že až to vo mne vyvoláva taký ten pocit toho, že ty kokos, že však, ale proste už ste ma do toho tak zaškatulkovali a tým pádom ja som sa do toho tak zaškatulkoval, že už vlastne neviem, že či nenadávam kvôli tomu, že nechcem, alebo kvôli tomu, že sa bojím toho. Vieš čo myslím? Čiže... Ani takto v konverzácii, či to ti ujde? Či jak to máš? Nie, počuj, akože to nadávam jak pohán, kľudne hocikedy. Nie je to, že na silu, ale proste, hej, že to, ja akože nadávam veľa. Hlavne podľa mňa je to úžasné v rámci vtipnej komunikácie. Vieš, že tam proste tá nadávka pri tých vtipoch všeobecne v živote, alebo keď sa bavíte s kamarátom, tak tá taká šťavnatosť. Tak, pridá emóciu. Áno, ten vulgarizmus nenahradíš proste, to nemá ten ráz, hej. Hej, ty mamľas, vieš toto. Áno, ty mamľas, hej. Ale aj mamľas má niečo do seba. To je ešte jedno z tých lepších, hej. Takže ja ti neviem povedať úplne. Heroín by som skúsil. Herák, počuj, chcel som sa inak opýtať, či by si dal akože niečo takéto, ale nechcel som ťa tam vyslovene navádzať, ale počuj, presne ma napadlo, že heroín, že či by si dal. Takže mal by som, ja sám pred sebou asi aj potom nejaké výčitky, neviem si to predstaviť, ale... Bál by som sa ja toho, že už akože poznám ľudí, čo to mali a nehovorím, že by som úplne s nimi menil život, ani nič podobné. Víš, že je niečo zaujímavé na tom, že aký to je pocit, že sa ti vyplaví 1000-krát viac dopamínu, ako pri orgazme. To je takáto štatistika? Ja som počul niečo takéto. Aha. Neviem, či to bol teraz, že pervitín, alebo heroín, alebo čo to bolo. Vieš, a teraz si zoberieš, že ty kokos, ale vieš, ale zároveň je tam ten strach z toho, že počuješ, že keď zažiješ takýto pocit, no potom jasné, že všetko okrem toho je depresia. Ale hlavne tam ide o to, že tam na fyzickej úrovni sa ti vlastne, ty si spáliš dopamínové centra a receptory vlastne, prepač. Čiže ty už vlastne, ako keby potom máš veľký problém cítiť šťastie, že niektorým ľuďom sa to podarí, ja neviem, že za 4 roky proste obnoviť. Po jednom raze. Po jednom raze? No, že ty už vlastne potom nikdy nevieš mať taký pocit, ako si mal prvýkrát. Že už je to potom vlastne vždy len horšie. A potom už je to vlastne tak zlé, že už... Len v normále, keď si to dáš, ne? Áno, že už si len v normále, keď si to dáš. Že keď si to nedáš, tak si že v hrozných sračkách. Dobre, ty kokos, tak nič to ruším. Dobre, berieme späť, tak poďme na ďalšiu otázku. Na akom najnezvyčajnejšom mieste si sral lomeno kakala? V mori, pri bojkách. Však ja som vodnopolista, už 8 rokov som bol vodnopolista. Áno? A hej, a sme proste plávali a sme mali sústredenie v Opatii a sme mali tak, že raňajky a potom rovno ranné plávanie a my všetci proste sme nestíhali sme sa ísť vystaviť, lebo sme boli na jednej izbe 6 ty kokos a proste jeden hajzel, tak sme proste sa stretli pri bojkách a že chlapci, že mi treba srať. A on že tiež, že poďme všetci. Dali si si že kruhové spoločné kruhové sranie seansu a to bol krásny moment. A normálne som aj s okuliarmi sa pozrel na jedného, že jak to vyzerá pre ľudí. Kam som skoro pokrcal, ale po piči. Čo si blázol, že ste tam plávali vo A nové, že vyplával oný klacek? Vyplával klacek. Ne, to nejde na povrch. To len tak plávalo one. A to musel byť ťažký tým pánom. Bez ťaží. Mne sa zdalo, že to akože to má vyplávať. Nezažil som si to, vieš, neviem, ale mám pocit, že keď som... niekedy takto? Ne, tak nehovor, hej? Áno, chápem. Nie, buď akože mám rešpekt pred skúsenejšími. Brutál, dal niekto aj akože vyslovene, že je taký čvachtač, že nebol čvachtač, boli iba pevné stolice. Proste vodnopoliari akože majú tvrdé stolice. Tvrdé stolice. Dobre, to je tvrdý chalani, brutál. To je brutálny. Hrozne mám teraz úplne mi vybuchuje vlastne hlava, že tam po sebe hádžete. Kámo, ja mám predstavu, teraz to vidím, jak som vyriezol z toho čava. To sa ti už nezbavíš nikdy tohto pohľadu. Mňa to zaujímalo, keď si pozeráš nejaké úplne gore video, alebo niekto vyskočí. Počkej, ty si normálne dal si, že pod vodu si dal a áno, okuliare, a ja, že ja to musím vidieť. Čo si blázon, to je geniálne, wow.
To je brutál. Ale to for scientific purposes. A mal si aj také, že jak na pisoroch, že taký ten akože stres, že nevedel si pustiť? Áno, hlavne v kasečku sa mi to dostáva. Ale počkej, tak na písoroch, okay, ale tam akože s chalanmi, že akože... Ne, ale však to bolo raz alebo dvakrát sa dostalo. Počkej, čiže to bolo viackrát, hej? Je to možno, že dvakrát to bolo. Ja hovorím, že to bolo na druhý deň ste sa dvakrát. tam stretli, že chalani, bolo to popiči vlastne. Včera, že... Nie, ale tak už sme boli takí, že zase máme ten istý problém a už raz to bolo v pohodičke, sme potom plávali jak rybky, vieš, tak... Jasné, tak od toho plávaš rýchlo. Chytíme si ruky a ideme na to. Jasné. Ježiš, bomba. A tak to vieš, keď si v takýchto tímových športoch, tak si proste nechuťak najväčšie, tak to ste jak rodina. Kokotiny sme robili. Úplne. Takže tak, no. To je brutál. Dobre, počkej, pre nádherné zakončenie, ďakujem ti. Ďakujem ti veľmi pekne. Ukončiť hovnami, tak to áno, ale to sa hovorí, nie? Že vždycky to nakoniec skončí pri hovnách. Áno, presne inak. A pozri sa. Takže sme, tým pádom vieme, že sme skončili. Prosím ťa, ešte jednu otázku, keby si vedel vyťahnuť. Táto bude pre ľudí, takže pre vás všetkých, ktorí tam pozeráte tento podcast, počkaj, tu, dobre, díky. Takže táto otázka je pre vás. Čo je najväčšia šialenosť, ktorú si v živote urobil alebo urobila? Takže toto je pre vás otázka, môžete komentovať a koment, ktorý bude mať najviac lajkov, dostáva od nás jednu kartovú hru True Talk. Filip, ja ti ďakujem veľmi pekne, podávam ti ruku. Aha. Ďakujem ti aj ja, Čau. To úžasné, naozaj som si to užil, brutálne to bolo. Teším sa, ďakujem krásne a vidíme sa na budúce. Ďakujem ti ešte raz veľmi pekne, ďakujeme vám, ahojte. Ahojte, kývem niekam.